Podľa paragrafu 157 odsek B neúmyselné ublíženie na zdraví a paragrafu 216 vedenie cudzieho motorového vozidla bez vodičského oprávnenia. Vedieme vyšetrovanie proti obžalovanému Jakubovi Bernátovi, narodenému 15.3.1995, trvalé bydliskom Hradná 55 Bratislava, číslo občianskeho preukazu, etc., etc. Prosím do zápisu. Akou rýchlosťou ste išli? Asi vyše 100. Kto riadil motorové vozidlo? Najprv Robo, potom sme sa vymenili. Navrhol vám váš spolužiak Robert Zachar, aby ste ho vystriedali v riadení auta? Nie, ja sám som si to chcel vyskúšať. Vysvetlite nám, čo sa dialo potom. Šoferoval som, zrýchlil som. Najprv to bolo úplne v pohode, ale potom som to prestal zvládať. Pamätáte sa, ako došlo k havárii? Robo hovoril, nech spomalím. Nepočúval som ho. On potom strhal volant k sebe a nabúrali sme. Ďakujem. Pán prokurátor, máte na obžalovaného otázky? Ďakujem. Pán Bernát, mali ste v čase dopravnej nehody vodičský preukaz? Nemal. Napriek tomu ste sa rozhodli riadiť. Uvedomovali ste si možné následky? Obhajoba má námietku, pán sudca. Ide o sugestívnu otázku. Zamieta sa. Obžalovaný Bernát, odpovedzte. Áno, uvedomoval. Robo za to nemôže. Celé je to moja vina. Mrzí ma to. Nemám ďalšie otázky. Do protokolu obžalovaný sa doznáva k vine. Ďakujeme. Majte sa pekne. Uvidíme sa. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia. Majte sa dobre. Dovidenia. Si kamoš. Ty by si spravil to isté. Už nech ťa s ním nevidím. Poďme. Rešpekt. No poď. Toto si chcel? Vieš, čo je to žiť s podmienkou? Nemohol som to na Roba hodiť. Viac sa urobiť nedalo. Váš syn zjavne nepochopil vážnosť situácie. Aj tak vám ďakujeme, pán doktor. No, ja musím do nemocnice. Ahojte. Dovidenia. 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 Mami, ty tomu rozumieš, nie? Rozumiem, ale otca si sklamal.